Takže čaute ľudia, ja vás vítam u nového videa. Dneska ideme tiež niečo postaviť. Postavili sme ten liščí park a chcel by som ich ešte pomenovať, ale to nie je všetko. Ideme postavať druhú časť a to bude nejaký taký hrad alebo niečo také. Proste hotel. Áno, hotel je nie hrad, ale hotel. Takže ideme postaviť hotel a bude podobného dreva, ako je toto, len trochu blečieho, to akaciového. Môžeme dať trochu viac poschodí, ale bude trochu väčší. Nebude až také vysoké, ako je toto. Ne, ja som to rozbil. Takže... No dobre, ideme na to. Kde to začneme stavať? Dobre. Môžeme si vymeniť bloky, budovacie bloky, takže môžeme to spraviť z týchto džunglových plenkov. OK, to je fajn. Dobre, tak toto môžeme spraviť. Tak, neviem, aké to bude široké. Môžeme dať takto. Takto nejaké to spravíme. Takto nejako to bude. Takto. Ja chcem spraviť nejaký taký menší park. Taký zábavný park. Nemôžete ľudia robiť park. Hotely budú dosť malé, zatiaľ tam budú iba villagery. A tí villagery budú chodiť sem, toto budú žiť, túto vlastne budú napríklad. Proste to je nákupné centrum. Nie hotel, ale proste nákupné centrum. Na tomto mojom svete bude nákupné. Hej, je to divne, ale áno, bude. Ten bude, čo viem predávať. Hoci čo, proste, je to jedno. Alebo, neviem, ľudia, čo by som spravil? No a asi tu spravím jednu a jedinú vec a to je to, že tu proste spravím si menší zábavný park. Spravím tu proste ďalšiu. Neviem, čo bude. Dohodneme sa. Najskôr spravíme iba toto. Takto. OK, neviem, že mám spraviť ešte jedno poschodie. Samozrejme spravím. Že pre nejakú farmu. Máme tu dom. Môžu spraviť, áno, bar alebo reštauráciu spravím. Toto nebude supermarket. Nič. Je to, prosím vás pekne, bar, teda reštaurácia. Spravíme ešte, no tieto poschodie bude stačiť takto. OK. To video hľadám ešte dnes. OK, takto. Dobre, teraz spravíme strechu.
Spravím si tu furnisky, dám si tu meso, veľa mesa si tu dám. No. Okay. Yep. Mohla by som to spraviť ako predtým, ale nechce sa mi. Toto nespravím, spravíme to takto. Takto v ďalšej časti bude už nábytok a začneme už aj sem dávať vyvíčov. To by som potom takže spravíme takto, že takto. OK, tu nás máme, čo je super. Tuto dáme tiež. Taký sú na fialový. Ja si ešte takto hovorím. No, pohode, ešte spravíme jednu vec a to je tá, že čo asi keď je, že musíme spraviť to okienko také. A bude to skôr taký bufet, reálny bufet. Tak. OK. Dobre. Ne, tuto som to dosral. Mám ešte dvere však. OK, tak tu dáme dvere. Tak. OK, tuto je to okienko. Takže tuto môže dať svietlo. Tu dáme ešte tie banry. Sem. Sem to môžeme dať. Ten popol je brutálne pekný. A k tomu bude takže toto som spravil. Takže toto som spravil. Mohol by som spraviť ten koberec. Ja si len pozriem, že koberec sa tam možno dať. Červený nie, toto celko nie. Červeno-žltý nie. No to som už hovorila, ale tak na reštaurácia také modro-čierny, lebo lajka tej krásy tohto, tejto dediny.
lebo ja to plánujem urobiť modro čierny. Jop. Takže všetky tieto okrajové, takto, tak. Všetko toto okrajové spravíme takto. Tak spravíme tie koberce. Tak. Ne. Dobre. Ok ľudia, toto je už asi koniec tohto videa. Ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite dať like a dať odber. A dneska večer vidie toto video, takže sa máte na to tešiť, na nové video. A potom ďalšie video spravíme, že bude tu toto, jak sa to volá. Spravíme ešte niečo ďalej. Takže toto je už asi tak sa môžete pozrieť na naše moje ďalšie video. Čus!